Zdravím vás Niky u ďalšieho informačného videa. Dá sa povedať, že je to vlog a nazveme to informačné video. V tomto videu sa vám budem snažiť vysvetliť, prečo tak často nenatáčam, prečo sú také veľké medzery medzi videami a tak, čo sa bude diať ďalej. Takže v prvom rade by som chcel povedať, prečo tak často nenatáčam, pretože teraz chodím do novej školy, chodím domov dosť trošku neskôr, potrebujem sa učiť na ďalší deň, aby som neprepadol hneď po týždni. Už je mesiac. Takže aby som hneď neprepadol a tak, takže trošku som si učiť na začiatok, ale vymyslel som taký, dá sa povedať, algoritmus, trošku také špeciálnejšie slovo. Takže vymyslel som to tak. Dnes víkend mám, dá sa povedať, že voľná, keď sa mám učiť. Rozmýšľal som nad tým, ako to vyplniť, pretože cez týždeň nestíham natáčať. Pretože chodím trošku skôr spať, lebo raz som skúšal ísť trošku neskôr, čo je asi tak pol 11. Teraz sa budú všetci smiať, dám mu dislike a zluším odber. Ale nie, trošku musím ísť, pretože doskoro stávam, o pol 6. je doskoro. Raz som skúšal tak ísť spať okolo pol 11. Ráno nebol problém vstať, ale problém bol sa udržať na nohách a niečo robiť v škole. Čiže tak, chodím trošku skôr spať a kým sa naučím, no proste to nestíham všetko. Tak som vymyslel taký algoritmus, že cez víkend by som napríklad v piatok som išiel do školy, vtedy už sa netreba učiť, samozrejme víkend, pohoda. Takže by som skočil tu do lesíka, bude tu trošku jeseň, ste si mohli všimnúť, tí nám opadali. Čiže skočil by som tu do lesíka, natočil 2 videá, podľa toho koľko ma napadne. Proste, že by som cez víkend natočil, zostrial, všetko spravil, hodil na YouTube, ale nebude to verejné. A dám si napríklad pondelok, štvrtok budem vydávať videa, príde pondelok, idem na YouTube, dám verejné a bum, je tam video. A potom zase štvrtok, čiže takú pravidelnosť, čiže každé 2-3 dni bude video, dúfam, že sa mi to podarí, uvidíme. Prvý týždeň je pred nami, tak si to vyskúšame, ak to nebude fungovať, tak uvidíme, budem musieť niečo vymyslieť, ale dúfam, že to bude fungovať, pretože nechcem vás stratiť. Je vás tu skoro 50, k tomu sa zase dostaneme. Je vás tu skoro 50 a nechcem vás stratiť. Proste už mi hovoríte, prečo tak často nenatáčam a toto a hento. Čiže tak. Vymyslel som taký, dá sa povedať, algoritmus. Čiže blížime sa k 50 odberateľom, čo som veľmi rád, pretože nenatáčam a sa tie odbery pribúdajú, čo som dosť rád. Až veľmi. Takže som vám veľmi vďačný za to, že ma podporujete a tak. A bude špeciál, dosť taký, myslím, že dobrý. Už je prichystaný, všetko už je zorganizované a tak ďalej. Nebude to nič také extra, ale bude to niečo ohľadom kanálu. Takže môžete sa tešiť, najbližšie bude video o špeciále. Najbližšie bude video špeciál. 50 odberateľov, keď to dosiahneme. Mám také dve nové vecičky, ktoré vám nebudem spoilovať, môžete na nich sa veľmi tešiť. Je to dosť dobré. Neviem, kedy mi vyjde jedna alebo druhá. Do konca tohto roku bude určite jedna. A druhá neviem. Aj druhú sa poznám spraviť. Čiže môžete sa tešiť. Čiže to je asi z tohto videa všetko, čo som chcel povedať. Dúfam, že som nič nezabudol, čo som chcel. Videa som spomenul tiež. Aj tie dve nové vecičky, ktoré vám dnes samozrejme nepoviem, tak som vám trošku navnadil. Takže to je z tohto videa všetko. Ak sa vám páčilo, nezabudnite dať like, dislike, ako som spomínal v predchádzajúcom videu, aj koment, hocičo. A budem rád, aj keď ma budete odoberať, aby sme dovršili čím viac a viac ľudí a je to proste neskutočné. Na tom unboxingu na Sony Xperiu, fake unboxing, je už ponad 1000 zhliadnutí, 1100 čo, neviem, ja som proste z toho úplne vedľa, že toľko ľudí ma videlo a pritom to nie je až tak dobré video, ako som to pozeral, tak mi to až veľmi nesedelo. Dobre, to už nebudem rozoberať. Čiže to je z tohto videa všetko, tak ahoj!